Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva na Víky Bohu. Milí naši diváci a sledovatelia, vítam vás pri 70, 74. Podcasto, pokračovaní podcastu s názvom Život v našej cerkvi. Tento podcast bude tentokrát na tému a to konkrétne o strachu, úzkostiach a depresii, z pohľadu pravoslavnej duchovnosti. Podnet na tento podcast nám dal jeden z našich sledovateľov, je to lekár zo západného Slovenska, ktorý sleduje na svojich pacientoch a celkovo ľuďoch čoraz väčší nárast týchto problémov. My sa dnes na túto tému pozrieme z duchovného hľadiska, pretože tieto problémy majú veľmi veľký presah a množstvo týchto problémov sú spôsobených aj práve všelijakými porušeniami duchovných zákonov a tak ďalej. A o tom všetkom sa dnes porozprávame s otcom Štefanom Pružinským, ktorý je duchovným správcom farnosti, farnosti v Spiskej Novej Vsi. Takže vítej u nás. Ďakujem. A ja by som začal hneď prvou otázkou, ako si sa dostal k týmto témam. Tak k samotnej myšlienke, aby sme dnes o tom rozprávali, nám dal podnet ten náš sledovateľ. No a e, k tomu, že o tom hovorím dnes práve, ja som sa dostal tak, že keď som oslovil jedného otca duchovného, ktorý, ktorého som prosil, aby o tom hovoril, tak mi povedal, že keď o tom približne aj o týchto veciach učím, tak aby som to dnes zobral ja. Keďže som istý čas, niekoľko rokov učil pravoslavnú psychoterapiu, tak e, kde sa rozoberajú aj takéto veci, tak som si povedal, že no dobre, tak to dnes uh, skúsim porozprávať Božou pomocou a s učením svätých ja. Vedeli by sme si nejako definovať tieto pojmy? Môže povedať, že úzkosť, depresia sú to isté, alebo je tam nejaký rozdiel? Ako s tým súvisí strach? Uh, všetky tieto tri pojmy sú samostatné pojmy, o ktorých... Uh, je možné rozprávať veľa. O každom jednom by sme mohli hovoriť o jeho príčinách, o jeho dôsledkoch a o jeho liečení. Čiže sú to tri samostatné pojmy a už je na vás, neviem, či budeme o tom hovoriť po jednom, alebo ako, závisí na vás. Mm -hmm. Možno z počiatku tak si nejakým spôsobom uh, sa základní oboznámi s týmito <coughs> jednotlivými pojmami a potom hĺbšie budeme tieto, tieto uh, pojmy rozoberať. Tak uh, v podstate môžeme hneď začať so strachom. Uh, čo, je to, čo je to strach? A aké má príčiny, ak človek sa uh, bojí? Existuje dobrý strach? Existuje zlý strach? Ako je to so strachom? Áno, existuje dobrý aj zlý strach. Mm -hmm. Začnem tým dobrým. Dobrý strach je ten, keď človek sa bojí hrešiť, keď človek sa bojí zraniť iného človeka, keď človek sa bojí zrešiť voči Bohu a povedzme zradiť Ho. Keď človek sa bojí zatratiť svoju dušu, keď človek sa boji ublížiť iným. Alebo napríklad, teraz to poviem tak ľudsky veľmi, ale myslím, že ma každý bude chápať, keď napríklad sa bojíme sklamať Boha. Neviem, či Boh môže byť sklamaný, nie je to veľmi taký pojem zvyčajný vo vzťahu k Bohu, ale z hľadiska ľudského myslím si, že sa Boh bude len tešiť, ak by sa človek bal trebers aj toho. Hej, že je sklamať Boha, že myslím si, že Boh určite uh, nie je nadšený, keď nás vidí, ako trpíme hriechom. Ako ničíme sami seba hriechom. Uh, sklamanie určite asi nie je ten najlepší výraz, ale jednoducho z našej strany uh, je pekné, uh, ak chceme aj voči Bohu sa spravať tak, aby z nás mal radosť. Mm -hmm. Hej, čiže taký ten, ten dobrý strach, ktorý v Slovenčine nazývame aj bázeň pred Bohom, e, je takýto. No, slovo bázeň e, malo používam, pretože on e, je malo známy, malo kto vie, čo si má pod tým predstaviť a trošku odvádza pozornosť od samotného strachu, ako keby bazén bola niečo úplne iné. E, e, v církevnom slovanskom jazyku napríklad je reč stále o strachu. A to potom človeku prezradí, že strach môže byť aj dobrý. Mm -hmm. Ak to použijeme na to iné, iné slovo, potom sa zdá ako keby, že strach je len zlý a, a bazén je niečo dobré. No a teraz, čo sa týka zlého strachu, tak zlý strach je vášeň. Svetí otcovia o ňom hovoria ako vášni. To Znamená, že to nie je len tak. To nie je iba, že ja za to nemôžem. Strach, keďže je vášeň, je zapričinený hriechom. Ten zlý strach. Aby sme najprv chápali, čo je to zlý strach, je zlý strach je báť sa Boha. Takže k nemu ani prídem. Báť sa Boha, aby som voči nemu zrešil, je v poriadku. Ale báť sa Boha, takže pred ním utekám, už nie je v poriadku. Bať zlý strach znamená vyhybať sa ľuďom bez zmyslu plnej príčiny, Takže svoje sa bojí ľudí. Zlý strach je, keď človek sa bojí ľudí na toľko, že robí kvôli tomu zlé veci. Zlý strach je bať sa budúcnosti a nedôverovať Bohu, že mi pomôže. Zlý strach je bať sa ľudí tak, že kvôli tomu zapriem svoju vieru. Alebo ubližím iným ľuďom kvôli tomu, že ja sa bojím o stratu zamestnania, narobím intrigy, ubližím kopu ďalším ľuďom. Hej, napríklad, hej. E, zlý strach je e, teda vášeň, ako vidíme. Všetky tieto rôzne hriechy e, privedú k tomu, že človek, človeku sa zakorení zlý strach, chorý, nezdravý strach, a ktorý môže mať hrozné dôsledky, z ktorých niektoré som naznačil. A keďže je to vášeň, platí o ňom všetko to, čo o všetkých iných vášňach, že je veľmi, veľmi ťažké ho vykoreniť. Človek, ktorému sa strach stane vášňou, si nedá rady. Ak s tým bude bojovať, po mnohých rokoch môže sa z toho uzdraviť. Avšak ak s tým ani nebojuje, ak to nelieči, nemá šancu. Ten strach ho prinúti napríklad zabíjať svoje deti v lone matky, pretože sa bojí o budúcnosť. Nikdy v živote by to neurobil možno, veď kto by vraždil. Ale ak má v sebe vášeň strachu, dokáže urobiť takéto strašné veci, kvôli ktorým trpí chudák celý život. Ale predsa to urobi, lebo sa úplne zbytočne bojí, ja neviem, že nebudú peniaze, alebo že čo povedia ľudia a takéto šľaké hlúposti. A veľa ľudí by možno oponovalo, že no tak dobre, ale m, tak predsa je to strach. E, dokonca veľa ľudí hovorí, že strach je iracionálna vec. Teraz, teraz ako v tejto súvislosti možno veľa ľudí si nejaké rôzne zlé konanie, ako aj s tým zabitím, ako si spomínal, by práve ospravedlnilo tým, že proste báli sa, konali iracionálne, tým pádom to nie je hriech. Čo, čo by si na to povedal? Že k tomu, aby sa v človeku zakorenila vášeň, viedla dlhá cesta. A všetko sa láme a ničí vtedy, keď človek robí zlé veci a ešte to nemusí robiť. Ešte mu to nie je vážne. Ešte kľudne by mohol si povedať, že a, nebudem to robiť a nerobil by to. A prečo to robí? Čiže k tomu, že človek, v človeku sa zakorení strach tak, že človek svojím spôsobom môže strach aj milovať. Koľko ľudí pozera horory? Nikto im nekáže. A oni chcú sa bať. Oni sa tešia, že večer sa budú bať. Oni do kina, aby, aby sa bali, hej alebo možno divadla, alebo neviem kde. Oni zaplatia za to, aby, aby sa mohli bať. Čiže naozaj je to niečo, čo človeku síce škodí. Oni potom nespia dva týždne, dajme tomu, aj to sa môže stať, ale predsa sa na to tešia. I ako každá iná vaše. Človeka ničí, ale človek ju má rád. Je majú rád. No a... A otázka tvoja bola, ešte mi pripomenie. Že je taká, by som povedal, možno, že klíša, alebo nie taká e, svetská poučka, že strahy iracionálna vec, tým pádom je to v poriadku. Áno, či, nie. Okay. Čiže za to, že človek sa bojí, do veľkej miery e, si môže sám, pretože vtedy, keď mu ešte bolo ľahko sa strachu zbaviť, sa ho zbaviť nechcel, pretože robíme mnohé hriechy, ktorými sa nakoniec dopracujeme do toho, že strach je našim pánom. E, a hovorí potom už na konci, keď už nás to ovláda, kedy sme voči tomu bezmocní, že my za nič nemôžeme, je necharakterné, je nepravda, je to lož. My môžeme za veľmi veľa vecí, samozrejme za veľa vecí môžu aj naši predkovia, možno niekedy rodičia, súrodenci, ktorí... V nás môžu zasiať strach, môžu nám to stiažiť a aj oni do istej miery spôsobiť, že to pokušenie máme silné. Ale predsa len každý do veľkej miery sme zodpovední aj za to, či sme to prijali, či sme to liečili alebo neliečili. Čiže na konci celého procesu sa vyhovárať, že ja som nevedel, čo som robil, je taký alibizmus. Áno, áno, ešte, prepaženička, ešte ja by som mal jednu polotázku pre možno taký poriadok v našej diskusii. Veľmi veľakrát už bolo, použite slovo vášení. Chcem sa opýtať, aby, lebo myslím, že to ešte aj veľakrát budeme používať v rámci nášho podcastu, čo je to vášeň a aký je rozdiel medzi hriechom a vášňou. Skade sa berie vášeň? Hriech je niečo, čo urobíme jednorazovo, alebo občas sa nám to stáva. Ale nie je to niečo, čom, o čom by sme každý deň rozmýšľali, po čom by sme vo svojom srdci tužili. Hriech je niečo, čo ešte, povedzme, ako chyba. Je, stala sa mi chyba, urobil som niečo neuvaženie z rôznych príčin. Tiež je to, je za to, to je zodpovedný, ale predsa len ešte, to nie je také silné. Je to, to ti, tiahnutie k nemu. Hej, tá príťažlivosť toho hriechu nie je ešte taká silná. Váženie, nie, ak sa nám nejaký hriech, stane už súčasťou našej prírodzenosti, ak doslova, stane. Ako často robíme, vedome ho robíme, mm. nečiníme z neho pokanie, uh, vieme presne, že je to zlo a predsa v ňom pretrvávame. Tedy sa časom zakorení, stane sa súčasťou našej prírodzenosti, ktorú my sme dovolili skaziť, mm. my sme ju proste zmenili v zlom, zlým smerom a niečo, čo je súčasťou už potom našej podstaty, našej prirodzenosti je veľmi ťažko už potom meniť. Na to treba, ako hovoria svätí otcovia, prelievať krv. Hej, vy, vy, odstrániť vášne človeka je ako vytrhávať trnie s pichliačmi. Ak človek to robí holými rukami bez dokrvacania, to nejde. Hej, obrazne povedané, alebo prirovnanie také. Takisto aj v boji s vášňami je potom potrebné už Oteť krv, ako sa hovorí, obrazne povedané, je veľmi tvrdo so sebou bojovať, prežívať strašné stavy abstinenčných zachvatov. Hej, to nie je len vo vzťahu k alkoholu, ale to platí aj vo vzťahu k akékoľvek inej vášni. Hej, keď človek ju chce prestať robiť, uh, musí prežiť muky, Hej, aby, aby nakoniec sa z toho zbavil. Mm -hmm. Mne napadli možno také najčastejšie dva typy strachov, s ktorými sa stretáva podľa mňa úplne každý. Jeden je taký ten bežný, keď sa bojíme nejakej aktivity. Napríklad, dieťa sa mi školy, starší človek nejakého vyšetrenia, študentskúšky. A potom taký ten druhý typ, keď ľudia boja smrti konca života, nevedia, čo ich čaká. Povedzme, taký ten rešpekt pred tým. Jedná sa aj tu o hriech? Môže aj nemusí. Uh, Báť sa, že... Idem do školy, ak je to také, že zdravé, primerané, je motivácia k tomu, aby som sa na tú školu lepšie pripravil. Taký rešpekt to nazývame pred skúškou, rešpekt pred hodinou. Mám byť na ňu pripravený, nepripravil som sa, bojím sa, to znamená, že sa mi svedomie aj ozýva a môžem si za to sám ale stále je to vec, ktorá ma môže dobre nabudiť, aby som ešte sa trošku pripravil, povedzme, alebo takto. No ak sa to stane už prehnaným a tie príčiny už nie sú dobre, tak to človeku iba kazí aj ten úspech na skúške, povedzme, ho to vyrušuje, môže mu to spôsobiť, že zabudne veľa vecí, nevie sa sústrediť e, a už je to celé škodlivé. potom. Uh -huh. A čo sa týka strachu pred smrťou? Tak to e, je znovu to isté. Taký trošku zdravý strach, lebo aj sety odcovia hovoria, že celkový stav človeka duchovný by mal byť taký radosť a smutok. E, že i trošku sa radovať, i trošku smutiť. A takisto aj vo vzťahu k strachu by to mala byť taká, že veľká odvaha, ale aj určitý rešpekt pred určitými vecami. Aj pred smrťou by človek mal mať rešpekt. Je to drama. Veľký podvih imaši dnes duše. Hej, sa spieva v pohrebe. Čiže, keď človek má odísť z tohto sveta, je to pre mnohých ľudí krok do neznáma. Hlavne tým ľuďom, pre tých ľudí, pre ktorých je duchovný svet cudzí. Či už dobrý alebo No zlý, no nedá mm -hmm. sa byť cudzí úplne, do, on je buď v alebo v zlom, ale viac menej si to neuvedomuje, nemá v tom prehľad, nie je v tom zdravo zorientovaný. Čiže ide do neznáma no a vtedy samozrejme sa bojí. Čiže u každého človeka by mal byť rešpekt pred smrťou, lebo je to vec, ktorá rozhoduje o, našom, o našej väčšnosti je to vec prechodu do večného života, kde to už nie je na 5 minút, ale to, ako to dopadne, je asi tá najväčšia skúška v živote. A niečo, čo má najväčší význam. Lebo tu na Zemi je všetko dočasné, dobré, zle. ale vo väčšnosti už je všetko väčšné. A tam je veľmi dôležité dobre dopadnúť. Takže je normálne, ak človek to berie vážne, a seriózne sa na to pripravuje. Celý život by sme sa na to mali pripravovať a mať predtým úctu a rešpekt. Ale môže byť a často býva úplne zlý strach pred smrťou, úplne zlý. A to je vtedy, keď človek na to vôbec nie je pripravený, vôbec o tom nič nevie. A jednoducho môže to mať rôzne príčiny, napríklad obyčajný taký zvierací strach, spôsobený pudom seba zachoví. hej, že človek jednoducho fyzicky prežíva paniku a bojí sa, lebo, lebo to možno bude bolieť a, a spôsobuje mi to nepríjemné predstavy a, a podobne. Hej. čiže taký, taký, úplne nízky telesný, telesný strach to môže a to je byť. Hriech? Je to nepripravenosť, je to dôsledok hriechu. Je to dôsledok hriechu. Človek nemá byť nepripravený na nič. Ej tak, ako sa vieme a máme pripraviť do školy, máme sa pripraviť do práce, máme sa pripraviť na svadbu, máme sa pripraviť na návštevu, na všetko máme byť normálne pripravení, takto normálne, usilovne, čestne, pracovito, zodpovedne by sme sa mali správať aj k duši, k smrti, k večnosti, k Bohu, k duchovnému životu. Dnes sa veľakrát stretávame s tým, že mnohí z nás o všetko možné sa zodpovedne staráme, ale nie o duchovný svet, nie o dušu svoju. A to je veľmi veľká chyba, lebo to není žiadne ani strašenie, ani nič. Jednoducho je to motivované to, čo hovorím, dobrým želaním ľuďom, aby nemuseli zbytočne trpieť. Lebo vášeň v preklade církevnoslovanský sa nazýva strasť. Vaše vášeň sama o sebe, jej podstatou je obrovské utrpenie. Každý hriech spôsobuje ranu a vášeň už múky. Je ona, ona, je dlhodobým mučením, je na, na, rozdiel od jednorazovej rany, ktorú spôsobí mm -hmm. hriech. No a človek by mal udržiavať nielen telo o, v zdrave, ale aj dušu o, zdravu. Pretože, ako všetci vieme, duševné utrpenie je horšie než telesné. A ak človek na to nedáva pozor, môže sa veľmi veľa natrapiť. Yeah. Mm -hmm. Hovorili sme, <coughs> vlastne začínali sme e, s tým, že môže byť strach dobrý a môže byť strach zlý. Ako je to teda, ešte znovu sa vrátim k tým vášňam, ako je to s tou vášňou? Môže byť dobrá, môže byť zlá vášň a kde majú vášne pôvod v mozgu alebo v duši, e, ako, ako je to s vášňou ešte v tomto smere? Mm -hmm. Vášne môžu byť dobré aj zlé. Každá vášeň zlá je chora vášeň dobrá. Hej, čiže človek má nejaké vášne, ktoré dostal od Boha. Čiže zdrojom, prameňom vášni je Boh. Ak by nám Boh nedal vášne, my by sme ich nedokázali prejaviť. Pretože my vieme prejaviť len to, čo je nám dané. Ak by nám to nebolo dané, my to nevieme stvoriť. My, my nie sme Boh. My nevieme nič stvoriť. Čiže my môžeme používať tie síly a schopnosti duše, ktoré sme dostali. No a Boh nám dal aj vášne. Vášne robia život človeka krásnym. Vášne dávajú životu uh, veľa pozitívnej energie. Dávajú mu energiu. Energiu, ktorá hýbe. To je pohyb, ktorý udržuje človeka v pohybe. Vášeň... Uh, jediná dokáže príjmeť človeka k tomu, aby sa správal inač než zvierata. Ej pretože dokáže človek milovať. A keď človek dokáže milovať, dokáže robiť veci, ktoré sú napríklad proti jeho záujmom. Pre dobro iných. Dokáže položiť život za iných. Dokáže hľadovať pre iných. Dokáže trpieť bolesť kvôli iným. E a to sú veci, ktoré nie sú z hľadiska telesného, prirodzené. To sú už veci duchovné, duševné. Duševné a duchovné. A vtedy dokáže človek prekonať také tie bežné telesné zákony a konať tie vyššie od nich. Hej. Čiže vaše nie je čo veľmi dôležité, veľmi potrebné, veľmi nevyhnutné pre náš život. Avšak keď vašne ochorejú, stanú sa rovnako silnou silou zla. Rovnako hybnou silou, energiou, ktorou Človek potom koná zlo s obrovským nadšením, s obrovskou chuťou a silou. A to je veľmi zlé. Čiže Boh nám dal aj také vášne, ktoré na prvý pohľad sú zlé. A to je napríklad ten spomínaný strach. Boh nám ho dal, preto sa vieme bať. Ináč by sme sa nevedeli bať. A dal nám ho preto, aby sme sa bali hriechu aby sme sa bali toho, kto nám môže zahubiť dušu, ako hovorí Isus Kristus. Hej, bojte sa toho, kto vám po tele môže zahubiť aj dušu. Hej. A, a hmm, ak sa však eh, strach pokazí a ochoreje, a potom eh, pôsobí tú zbabelosť, eh, ktorá človeka môže priviesť úplne spokojne aj k zatrateniu. V knihe zjavenia sa píše, že bojazliví budú, nebudú v Božom Hej, Čiže keď sa tam vypočítavajú hriechy, ktoré spôsobia, že človek stráti väčší život, bojazlivosť je na prvom mieste. To je jedna z najhorších vecí, ktorá môže človeka pripraviť o väčšie Božie, cárstvo, Božie kráľovstvo. No a to isté platí o všetky ostatní vášňa. Láska napríklad. Hláska láska môže byť a je najväčšou vášňou, ktorá nás vedie k tomu, aby sme vstúpili do manželstva, čo je obmedzenie vlastnej slobody, čo je spôsobené s mnohou službou, veľakrát aj s utrpením. A my ideme do toho normálne, že s úsmevom na tvári, celý šťastný, ideme do manželstva a ja, pritom je to mučenictvo. Je Na obrade manželstva máme sviatí mučenici, spievame Tropar. No a e, tiež aj z tých modlítev vyplýva, že je to mučeníctvo. A predsa tá dobrá Božia vaše nám dáva, okay. že my, my predsa vieme, že bez toho, aby sme sa obetovali pre iných, život aj tak nemá zmysel. A zomrieme v prázdnosti, zbytočný, zbytočný. E, nešťastný, sa, osamotený a tak ďalej. Čiže tá vaše nám pomáha robiť naozaj veci nad svoje sily a nad, nad bežné chapanie. chápanie často. No teraz vlastne dostávame sa k otázke, k tomu možno hlavne povedali sme si, čo je to vášeň, aké sú strachy. A teraz aj vlastne náš sledovateľ si všimol, že čoraz viacej ľudí sa bojí takým tým zlým strachom. Ako to liečiť? Čo by si odporúčal ľuďom, ktorí majú takýto zlý strach, ako sme si teraz povedali, akým spôsobom ho majú liečiť? Čo častokrát je príčinou, že majú takýto, takýto zlý, zlý strach, hlavne v dnešnej dobe, čo je takou hlavnou príčinou? Alebo je to naprieč storočiami stále to isté? A čiže, čiže čo sú také hlavné príčiny, hlavne v dnešnej dobe, a ako to liečiť? Aké, aké sú lieky na to? Hlavné príčiny sú, sú tie, čo vždy. No a to sú hriechy všetkých druhov. E, hlavne je to, že nemáme vieru. E, a nemať vieru je najväčší hriech, lebo prvé božie prikázanie najdôležitejšie je, e, jeden je tvoj Boh, nebudeš mať iných Bohov okrem mňa hej, a, a tak ďalej. Čiže viera v jediného Boha, e, to je prvé prikázanie, ktoré bolo v Starom zákone. A teda neveriť Boha je najväčší hriech, a teda najväčšia choroba, príčina všelijakého utrpenia. No a liečiť. A splatí taká poučka u svätých ocov, že telesné vášne sa liečia telesnými skutkami askezy a duševné vášne sa liečia duševnými skutkami a To znamená, ten telesný strach, strach z hladu napríklad, strach o peniaze, strach pred bolesťou, to je veľmi časté. Aj ten telesný strach je veľmi bežný. Sa lieči pôstom napríklad, e, prácou, čítaním svätého písma, svätých odcov. Je také Tie telesné e, mlčanlivosťou, telesné skutky zdržanlivosti, telesné skutky askezy. A bez nich, bez teda bez pôstu a, a týchto ďalších, ktoré som spomínal, sme bezbranní. Hej, telesné veci my neporiešime duševnými. Duševná askeza, e, znamená modlitba a, a ďalšie hej, e, veci, tak tie liečia dušu. Ale telo my potrebujeme liečiť telesným postom. Hej. a dušu duchovným. Musí byť jedno aj druhé. Ako náhle my nemáme telesný post, my, neli, my neli telo. A telo zostáva vašnivé, telo, ale v chorom zmysle. Čiže všetky telesné vášne my neporiešime bez telesného postu. No, takže takto sa lieči. Hej. No a, a keďže si zoberieme do úvahy, že dnešný svet s výnimkou <kým> <kým> niektorých jednotlivcov doslova nepozná telesný post. Ej v pravoslavnej církvi je to, je to asi najrozšírenejšie, že ten telesný post ešte zostal a je hlásaný, je učený, je praktizovaný. Určite nie všetkými, istým percentom ľudí, ale hovorí sa o ňom, vníma sa, robí sa. Hej, viac, menej, a je to rôzne, ale ešte to žije. E, v, e, myslím, že v, v iných cirkvách telesný post e, takmer neexistuje, a, alebo vôbec neexistuje, a v svedskej spoločnosti takisto takmer neexistuje. Hej, lebo nehovoríme teraz o diete. <kým> niečo nezjesť preto, že chcem byť chudý, to je úplne niečo iné, hej alebo niečo nezjesť, pretože nemám chuť, to, je o ničom. To, to není je pôst. Pôst je niečo nezjesť preto, lebo som zaprel svoju vôľu. Vtedy sa liečím. Ak ja som urobil niečo, čo sa mi nechcelo urobiť. Ak som urobil niečo, pretože som sa obetoval. Pretože som prejavil poslušnosť voči Bohu a církvi. Tej církev to je telo Christovo, či voči samému Christovi som prejavil poslušnosť. A tým, že zapriem svoju voľu, tým, že zapriem sám seba, ej, zapri sám seba, vezmi svoj kríž, hovorí Hristos, tým, že konám z poslušnosti, tým uzdravujem, liečim telesné vašne. nie mm -hmm. vtedy. Ale ak ja to zrobím len, len, tak, že sa mi chcelo, to niečo som nevyliečil. To, to som... Uh, chudnem, hej, povedzme. Alebo niečo, tu môžeme vlastne zaradiť aj ťažkú fyzickú prácu, kedy človek nemá čas mysliť na hriech, konať hriech, vyčer, unaví sa, vyčerpá. Áno, ťažkú fyzickú prácu som spomenul medzi telesnými mm -hmm. skutkami a skezi. Mm -hmm. Ťažká fyzická práca je veľmi dôležitá a v dnešnom svete je veľmi zriedkavá. E, dneska nikto nechce robiť e, vodoinštalatéra a ja neviem e, na stavbe e, posledného pomocného robotníka, povedzme, ktorý najviac manuálne pracuje. Nie, že niekto je málo tých ľudí a čoraz väčšia núdza je o tých ľudí a hlavne v niektorých krajinách čoraz početnejších Uh, ak by neboli cudzinci, tak ani vôbec to nemá kto robiť. Uh -huh. V prvom janovom liste sa spomínajú slova, ktoré mne úplne dobre chápem, možno si môže vysvetliť vo súvisí aj so spomínanou láskou, aj so strachom, že kto sa bojí, nie je dokonalý v láske. Ako chápate to slova? Uh -huh. Čo má ten strach z láskou? Uh -huh. uh, tak o, lásku, o láske sme hovorili, hej, uh -huh. že, že čo to je? Láska jednoducho vyháňa strach, sa píše preto, kto sa bojí, nie je dokonalý v láske, lebo ak by mal lásku, ona by vyhnala strach. Čiže človek, ktorý miluje, on sa nebojí. keď milujem svoju nevestu budúcu, ktorou sa idem zjať, tak ja sa nebojím manželstva. Ja, po ňom tužím. Ja, s ja ňou chcem ísť do toho a prežiť s ňou život. Tam nemá miesto žiadny strach. Lebo je tam láska. Ako náhle ja sa bojím ísť do manželstva, tak to znamená, že ja nemilujem tú svoju nevestu poriadne. Mm -hmm. Tam dačo už e, nie je v poriadku z lásky. Mm -hmm. A poznám viacero prípadov zo svätého písma, kedy Hristos vyliečil chorých rôznymi spôsobmi, povedzme, že skrie sú a tak ďalej, rôzne sú tieto o, podobenstva a tak ďalej. Ale píše sa aj, že povedzme uzdravil duševne chorého človeka, niekoho, kto trpel vášňami? Áno napríklad si vezmime Svetý Jan Krstiteľ, ani raz sa nepíše, že by fyzicky chorého uzdravil alebo fyzicky mŕtveho skresil. A predsa sa považuje za najväčšieho proroka, za najväčšieho človeka, pretože uzdravoval vášne. On viedol ľudí k pokániu. A to je oveľa ťažšie, oveľa väčšie než iné zázraky, ktoré len telesné choroby uzdravia. Čiže Boh cez Jana Krstiteľa uzdravoval ľudí od uh, e, skúpostí, povedzme. Hej, on hovoril ľuďom, že máš dve košele, daj tomu, kto nemá ani jednu. On ich liečil od skúpostí, aby sa rozdelili. E, ak si vojak, buď spokojný so svojím žoldom a ne okradaj ľudí. Hej. Čiže od nejakého mamonárstva, hej, podobne mytníkom takisto povedal, aby nevyberali viac, než im bolo dané. Od klamstva, chamtivosti, hej, podvodov liečil ľudí. No a Kristus tiež, keď hovoríme už teraz o nejakých duševných nemociach, tak spomína sa človek, ktorý býval v hroboch, čo je úplne nezdravý jav, hej, vyhybať sa ľuďom a bývať na pustých miestach a hroboch je čosi chore ak to nerobí človek kvôli Bohu. Existujú aj pustovníci a zatvorníci a stĺpníci všelijakých, ktorí kvôli Bohu takto istý čas trošku robili, ale vždy to bolo časovo obmedzené. Ale on to nerobil kvôli Bohu a vtedy je to čosi nezdravé, hej, keď sa človek vyhýba ľuďom a býva v hroboch. No a tento človek, ktorý trhal reťaze, ktorý, ktorého nevedeli spútať, ktorý bol neovladateľný, sám sa nevedel ovládať, inými sa nedal ovládať, Zrazu ho Kristus vyliečil a on, jej smsľašti už rozumne uvažujúci, sedel pri nohách Kristových spokojný, zjavne aj duševne zdravý. Hej, čiže nielen fyzicky, tam sa nespomína, že by mu fyzicky niečo bolo, ale myslenie sa mu uzdravilo, správanie sa mu uzdravilo, jeho vzťah k ľuďom sa mu uzdravil, chcel dokonca Krista nasledovať, čiže doslova až duchovný život sa v ňom zrodil. Hej, no a potom mu Kristus povedal, že ty len hlásaj božie skutky, ale nie inde, ale u seba doma, hej, takže trošku len ho usmernil, ale sa stal z neho dokonca, mohli by sme povedať, misionár, hej, alebo učiteľ, katecheta, hej, hmm. ktorý katechizoval, evangelizoval ľudí. Takže áno, Kristus v prvom rade uzdravoval tieto duševné choroby a telesné uzdravenie by som povedal, že bolo skôr sprievodný jav toho duchovného uzdravenia. Teda telesné a duchovné duševné choroby spolu súvisia? Absolútne. za každou telesnou chorobou je nejaký hriech. Ale my nevieme, aký. Preto nemôžeme súdiť človeka, ktorý je chorý, že aha, ty si zrešil. Nie, mohol zrešiť jeho rodičia ja neviem, v alkohole počali dieťa, toto dieťa má chore srdce a teraz v 30 rokoch mu začne srdce zlyhávať. Ale na vine sú rodičia, nie on. E, čiže nikdy nevieme, kto zhrešil, preto nemáme súdiť toho človeka, ale, ale predsa len niečí hriech tam musel za tým byť. Choroby nevznikli na svete len tak pre nič za ničej. Niečo tu narušilo zákony, niečo tu na nefunguje a preto tie dôsledky rôzne sa dedia, hej, zla, všelijakých hriechov, tie dôsledky sa dedia a potom ešte k tomu pridáme my svoje hriechy. Takže za každým aj duchovným a duševným utrpením je, aj, aj za telesným je nejaký hriech, aj vždycky. Ja by som sa chcel opýtať ešte aj na jeden pojem, ktorý si myslím, že s týmito našimi témami a celkovo... S, takým tým, s vnútorným človekom súvisí a to je pojem sebavedomie. Veľa sa tento pojem skloňuje v spoločnosti. Veľa ľudí rôzne veci, také práve ako strach, úzkosť a všelijaké tieto veci, pripisujú častokrát tomu, že nemajú seba vedomie alebo sú nejakí nevyrovnaní. Sú to duchovné pojmy. Viem, že my sme sa už aj viackrát rozprávali práve o tej tembe seba vedomie, taká veľmi zaujímavá téma. Mm, nedávno som aj rozprával s jedným pánom a ten, ten mi hovoril, že nejak má taký pocit, že je taký, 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 taký nevyrovnaný, taký, že nepozná svoju hodnotu. To v ňom vyvoláva aj také všelijaké nerozhodnosti v rámci života. Uh, ako, ako to je s týmto? A je to vôbec, uh, má takéto niečo riešiť pravoslavný kresťan? Uh, áno, ale úplne iným spôsobom. Sebavedomie je absolútne nebiblický pojem, uh, pojem cudzí a pravoslavnej duchovnosti a zdravému uh, životu z pohľadu pravoslavnej duchovnosti alebo kresťanskej duchovnosti. Uh, čiže člo, riešiť veci sebavedomím je veľmi dočasné. Človek, ktorý si buduje svoje sebavedomie, môže mu to do istej miery pomôcť, avšak nakoniec ho to privedie k hriechu, aj celý jeho dom na piesku sa mu zrúti, pretože ak stavame na sebe, naše sily sú obmedzené, naše schopnosti sú veľmi obmedzené a častokrát sa menia. To, čo dnes dokážeme, zajtra už nemusíme mať. A tak sa človeku zrúti život potom postupne, ak stával na sebe. No a lepšie je uh, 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 zjať si za svoje slova, ktoré nám hovorí Hristos, Syn Boží, ktoré nám zjavil Boh cez vteleného Krista. Uh, a on hovorí, nebojte sa, uh, uh, majte odvahu, derzaj čado, hej, maj odvahu, neboj sa. Čiže mali by sme byť odvážni. Smelí, odvážni ľudia. Lebo Boh. A nie lebo my. E, čiže nie je sebavedomie, ale Boha vedomí. E, a veriaci, dôverujúci v Boha. Ale a má si človek, prepačiť nejak uvedomovať svoju hodnotu, lebo to je dojdem, problém. Dojdem mm -hmm. k tomu. No, alebo, alebo môžem to hneď povedať, aby sme nezabudli na to. E, podľa učenia, duchovnej skúsenosti veľmi dobrých, svetých, zdravých ľudí, človek sa stáva osobnosťou na toľko, nakoľko zaprie a zabudne sám na seba. Čiže ak posluchneme to, čo hovorí Hristo, zapri sám seba a začneme žiť službou Bohu a ľuďom pri primeranej starostlivosti aj o seba, ale nie kvôli sebe, ale služíme proste Bohu a dobru, stávame sa osobnosťou. Ako náhle začneme robiť veci kvôli sebe, sme obyčajní egoisti, sepci a narcisti. Niž viacej. Čiže čo? Ľudia chorí, prázdni, zlí, bezvýznamní, hriešní. Čo nie je osobnosť? Osobnosť je niečo hodnotné, niečo dôstojné. A tým sa človek stáva vtedy, keď s Bohom, Božou mocou, slúži Bohu a ľuďom a koná Božie skutky cez svoj život aj vtedy naozaj sa môže stať veľmi krásnym, veľmi hodnotným, veľmi zaujímavým, veľmi čistým, veľmi užitočným človekom, ktorý prinesie veľké množstvo dobra ľudstvu. Lebo zabudol na seba. Preto hovoríme uničenie. Človek má doslova, sa to prekladá niekedy ako vyprázdniť sám seba. Že, no, zaprieť sám seba, a zabudnúť na seba, to je také pochopiteľné. No pochopiteľnejšie výrazy. Takže tak sa stáva človek osobnosťou. A vtedy sa nemusí báť, lebo ja keď stávam na sebe, to je, to je veľmi krehké a častokrát nedostačujúce. Naše síly sú slabé na mnohé veci. Ale keď stávame na Bohu, sme všemocní, lebo Boh je všemocný. Je človek, ktorý stáva na Bohu, ako hovoril Hristos, kto verí vo mňa, pre ňoho nič nie je nemožné. Veria si, mu je všetko možné, tak sa píše. Vtedy je to neobmedzené. Ni, ani vekom, ani zdravím, ani ničím je to neobmedzené. Dobre, ale teda máme nejakým spôsobom v nejakej miere, alebo žiadnej miere, nejak si uvedomovať s, svoju nejakú hodnotu, alebo alebo nejakým spôsobom. Ako má, aký máme pohľad sami na seba? máme si uvedomať svoju hodnotu, ktorá je v Bohu. Máme si uvedomať, že sme chrám Svetého Ducha. Naše tela dokonca sú chrámom Svetého Ducha. Máme si uvedomať, že sme deti Božie, ktoré boli draho vykúpené. A netreba tento chrám zničiť. Kristus hovorí, miluj svojho bližného ako samého seba. Máme dokonca sa mať zdravým spôsobom aj radi, to znamená neubližovať si, ne, ne, nekonať seba destruktívne nerániť neraniť svoju dušu a telo hriechmi, alebo nejakým nasilím, alebo akýmkoľvek ranou, akoukoľvek Čiže máme sa mať aj radi, aj, aj si vážiť svoje, svoje, telo, aj svoju dušu ako Božie stvorenie, ako Boží dar, ako niečo, čo nám bolo od Boha dané. To je v poriadku, mať rád a vážiť si je v poriadku. Ale stavať na seba vedomí nie, ani trošku. Treba stavať na Bohu, on je tá skala, na ktorej môže mm -hmm. stať dom. Hej, na nás by to bolo na piesku. A byť odvážny a smely, ničoho sa nebať a v tom je väčšia sila než sebavedomie. Sebavedomie je určitá sila, áno, ale obmedzená. Ale vo viere je oveľa väčšia a nevyčerpateľná, ničím neobmedzená sila. A ako je to s tým druhým pojmom, ktorý som hovoril, vyrovnanosť. Častokrát sa stretávame. Moja kolegyňa veľmi charizmatický a vyrovnaný človek. Čo je to vyrovnaný, aký, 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 je to vyrovnaný kresťan? Zase je to pojem, ktorý mám pocit, že nie, neznie mi tak biblicky veľmi, ale... Ale, ale tak ľudsky takto sa so vyjadrujeme. sa so tak vyjadrujeme a uh, povedal by som, že trošku len to ináč nazvíme. Áno, človek by mal uh, žiť v harmonii s Bohom a samým sebou, v súlade, povedzme, hej, takej harmonia v súlade, so, telo s dušou, duša s telom, človek s Bohom a, a človek s ľuďmi, hej, a tak ďalej. Všetko toto by malo byť také, také zdravé, vyvažené, normálne, prirodzené. A, uh, okrem tej uh, harmonie uh, by sme Mali, mali mať e, e, v poriadku svoje, svoje vnútro e, zdravé. E, Pravoslána duchovnosť hovorí e, v tom zmysle, že človek, keď odmietne prirodzené zákony, začne hľadať protiprirodzené. Čiže mali by sme poznať a mať dostatočné vedomosti a poznanie v tom, ako má fungovať ľudská duša, ako má fungovať ľudské telo, aby aby bolo v harmonii, aby nebojovali proti sebe tieto veci aj v našom vnútri. Pretože celý, celý vašnivý stav, ja, ja to mám dokonca tu aj niekde označené, že hriech nastáva, alebo vášeň, alebo ne, choroba duchovná nastáva vtedy, ak sa zmieša činnosť srdca s fyziologickými procesmi. Ak sa srdce človeka riadi podľa tela. Duchovné srdce. A, a duchovné srdce. Ak sa riadi podľa telesných púdov, podľa telesných pocitov a tak ďalej. Telo nemôže byť rozhodujúce. Telo nie je stvorené na to, aby panovalo. Hej, panovať má Boh prostredníctvom ľudského srdca. Ak srdci je Boh, vtedy všetko hmm. funguje. Ako náhle panuje telo, je všetko zlé. Ako hovorí vlastne apoštol Pavol, nestarajte sa o svoje telo tak, aby v ňom vznikali hriešne Áno, alebo nerať sa so svojím telom. Hej. Čiže telo nemôže byť pánom. To je dobrý sluh, ale zlý pán. Hej, oh. uh -huh. Jednoducho, on nie je na to stvorený, on, on nemá na to rozum. Uh, duša má rozum, ale telo nemá. Telo je hlúpe. Hej, čiže, alebo ak sa tí otcovia hovorili, že telo treba povedať ráno, osol, stávaj a, a ideš. Hej. Sa s ním nebaviť. Ono nie je na to určené. Hmm. E, nemá na to nič, že by bol našim radcom. Dobre, ale ako nám bežným ľuďom e, e, toho osla zapriahnuť? Ako, ako začať? Lebo sme v stave, je nám ťažko, máme, máme strach, máme úzkosti, sme dezorientovaní. E, ako vstať z toho? Ako, ako sa... Ako sa... Ako... A či... kde začať? Takže máme živú a zdravú dušu, ktorá je silná. Nemáme. Ako ju, čo? Tak ju treba posilňovať, treba ju posilňovať askezou, treba uzdravovať askezou a posilňovať e, eucharistiou. S e, e, príjmaním svetých tajín. Mm -hmm. e, askezou to znamená modlitba, pozda, a ďalšie veci, ktoré nám pomáhajú v tom, aby sme nakoniec prišli ku Kristovi a on urobí našu dušu silnou. A vtedy, keď bude naša duša silná a zdravá, dokáže ovládať svoje telo. Ak je slabá alebo mŕtva, no čo môže mŕtva, mŕtvola? Hej, nič nemôže. T tedy o telo riadi. Ako môže mŕtvola sa viesť? Nepotrebujeme k tomu nejakého pomocníka, nejakého niekoho, <smály> kto by nám pomohol sa z toho vytiahnuť. Myslím, že človek asi v takomto stave nemá sil nejak sám si to celé zmenžovať, alebo jak by som to povedal? Áno, áno, Sveté písmo hovorí e, bremena jednej druhých noste. Čiže e, nám pomáha Boh, ale spravidla vždy cez ľudí, taká je Božia voľa, aby sme sa aj my jeden o druhého starali. Mm -hmm. Takto Boh chce, aby sme nečakali, že Boh nám pošle zázrak. Iba, hej, ale aby sme sa e, jeden o druhého starali. A teda máme aj v tom duchovnom e, živote e, ty silnejší pomáhať slabším. Čiže... Je dobre nájsť si v živote človeka, ktorý je duchovne zdravý a silný. A to nie je také jednoduché, takých ľudí nie je veľa, je ich málo. A je treba veľmi dobre skúmať dlhší čas, či naozaj ten človek zdravý duchovne. Či nemá pichu, či neodsudzuje, či nemá strach, či má pokoru. A, a mnohé ďalšie veci. Či je, povedzme, aj vyrovnaný, hej, ak si hovoril, proste zdravý. No a ak takého človeka nájdeme, áno, Boh chce z neho, e, nám pomôže a táto pomoc je, je to tak dané, tak to Boh chce a tak je to dané v, v, vo svete, že, že, že si bez tejto pomoci sami neporadíme. Hej, lebo my sme slabí a chorí a častokrát mŕtvi. Duchovne a potrebujeme živého a zdravšieho. Ja nie, že slepý vedie slepého, ale musí vidiaci viesť slepého. Čiže potrebujeme niekoho, kto je zdravší od nás. Ja on nás môže potiahnuť. Môže to byť rodič, môže to byť súrodenec, môže to byť priateľ, môže to byť kňaz. Ako konkrétne môže pomôcť človeku, pri ktorom sme, nejaký kamarát, súrodenec a tak ďalej, ktorý psychicky trpí, povedzme, asi ubližuje, nezvada svoj život, je v depresiách, niečo také konkrétne? Mhm. Tým, že sama budeš zdravšia. To znamená, že ju budeš milovať. Že ona to bude cítiť, že ju máš rada. Že ti na nej záleží, že je praje všetko dobre. Ale tak prirodzene, nie, nie nevtierať sa aj nenasilne. Jednoducho, aby sa pri tebe cítila dobre, aby od teba cítila pokoj. Aby od teba cítila posilu, povzbudenie, radosť. Hej, čiže ak ty si zdravá, ide z teba radosť, ide z teba sila, ide z teba odvaha, ide z teba chuť do života, tužba žiť. A ak toto z teba pôjde, ju to, ju to, to uzdraví. Ja, to je to, že keď chce niekto slepému pomôcť, musí vidieť. Ak nevidí, darmo ho budeš ťahať, pôjdete do jamy. Čiže ak ty vidíš, ak si silná, ak si zdravá, môžeš jej pomôcť. No a plus potom existujú samozrejme aj e, rôzne skutky tejto pomoci. Ak jej konkrétne treba napríklad, <kým> ak cítiš, že jej pomôže ju povzbudiť slovami, tak ju môžeš povzbudiť slovami, alebo ju ju niekde odprevadiť, alebo s ňou byť, alebo ju vypočuť, mlčky. To je rôzne, to je strašne rôzne. Ej, uh, netreba dávať nevyžiadané nejaké rady, alebo pomoci, ale to, čo ona práve vidí, že potrebuje, alebo doslova pýta. Uh -huh. A keď ľudia povedzme, že dlhšie psychicky trpia a začnú si namýšľať, že prečo im Bohu bujžuje, bo prečo to dopustil a čo vtedy čo im povedať? Aho, keď už povedzme, že, hej, že, už, že, už, si myslí, že toto Boh dopustil, to tak mi obližuje, nemá rád vôbec, keď také niečo dovolil. Odíšiel odo mňa, hej, tak často hovoria. To nie je také jednoduché. Uh, tomu človeku by uh, je treba pomôcť. A to je od, uh, individuálne. V čom je v ten jeho konkrétne problém. Prečo on sa pohneval na Boha? Hej, alebo to muselo mať nejaké príčiny, že on sa dostal do takého stavu. A to by trebalo najprv zistiť. A ako sa on dostal do takého stavu a pomôcť mu pochopiť, prečo on sa dostal do takého stavu. Že to absolútne, Boh s tým nemá nič spoločné. Hej, ne, boh nikdy nedáva chorobu. Boh nikdy nedáva nič negatívne. A ale iba pozitívne. A prečo on jej pozitívne nepomohol? A to sa môžeme opýtať, že prečo on ju neuzdravil. To musí byť nejaký problém. Musí tam byť nejaká prekážka. Musí, ale nie v Bohu. V nej. V tej osobe. Musí byť nejaká prekážka, prečo sa Boh tam nemohol prejaviť. A tú prekážku treba odstrániť. Ale to treba zistiť najprv u daného človeka konkrétne, že čo tou prekážkou tam je. Prečo tam Boh nemohol pôsobiť. On by veľmi rád pôsobil a určite chcel pôsobiť a je pripravený pôsobiť, ale nemohol. Lebo ten človek tebrz, mu to nejaký, nejakým spôsobom nedovolil. A ako, ako boh, človek nedovolil Bohu konať v jeho živote. A ako pomôcť človeku ešte v tejto súvislosti napríklad pochopiť, že povedzme nie je Božia vôľa, aby si sa uzdravil. Alebo zdá sa, že... To že... treba najprv ho poznať. Existovali ľudia prozorliví, ktorí hneď vedeli, uh, ktorým Boh povedal, čo, čo tomu človeku presne. A ja, hneď išli na vec. My nemáme takýto dar. Čiže my potrebujeme to najprv zistiť. Preto existujú duchovné rozhovory a tak ďalej. Je treba po, poradiť treba tomu človeku prizať niekým, kto, uh, kto dokáže, kto je duchovne zdravý, zdravší a kto dokáže jej pomaličky rozmotať ten Uzol toho tých problémov a dopatrať sa k príčine toho stavu, v ktorom sa ona teraz uh, ocitla. Mm -hmm. je, uh, lebo tam musí byť nejaká, nejaká príčina. A k tomu je treba pomôcť sa dopatrať. Aké sú také najčastejšie príčiny depresie, keď človek do nej vpadne? Nie kvôli nejakej chorobe, ja som dlho chorý fyzicky. A už sa z toho ošalím ľudovo povedané, ale nejaké iné. Existujú rôzne príčiny depresie, za každou bude hriech, ale nemusí to byť hriech toho človeka zase. My nemôžeme sa pozerať na človeka chorého na depresie a ho odsúdiť, že on je hriešnik. Všetci sme hriešníci, ale za jeho depresiu v veľkej miere môže môcť hriech niekoho iného. Ale musí byť za tým nejaký hriech ktorý spôsobil rôzne problémy. Hej, len poviem, že to, čo povedal Hristos rozvezovať hriechy apoštolom, to je práve to pomôcť človeku sa vy, vymaniť z toho otroctva hriechu. Hej, to to nie je pravomoc. Hej, to je schopnosť kniaza. Boh dáva kniazom, zdravým kniazom silu, aby vedeli človeku pomôcť sa vyslobodiť z, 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 tohto nešťastia, všelijakého hriešného. No a teraz tá otázka tvoja bola... Najčastejšie príčiny toho, keď človek padne depresie, depresie pokiaľ to nie je dohodobá choroba. Uh, staré z Jan Kresťankin, ktorý sa prežil veľa rokov v Gulagu, uh, uh, tam hovoril, že to boli najkrajšie roky jeho života, že Boh bol vtedy najbližšie hej, pri ňom, tak on hovorí, že veľmi, že najčastejšou príčinou je nečinnosť. Rôzna nečinnosť. môže to byť proste fyzická nečinnosť, to je veľký zdroj depresie a fyzická práca je veľký liek na depresiu. Môže to byť duševná a duchovná nečinnosť, Hej, proste človek sa nemodlil, neveril. E, aj viera je cnosť, aj viera je skutok. Hej, aj pokoj je skutok. Hej, z hľadiska Svetých Otcov to nie sú melancholické e, rozjímania, Hej, pokoj a podobné stavy. To je skutok. Hej, aj viera je skutok. A to znamená, niečo musí robiť človek v tomto smere. Čiže bo, mohla byť nečinná v viere. Mohla byť nečinná v modlitbe. Nečinná v poste. Nečinná v práci individuálne. Treba zistiť, v čom bola nečinná. Hej, ale ten e, starecník e, Jan Kresťankin doslova hovoril, že toto je takmer hlavná, skoro v, stále príčina depresie. Nečinnosť. Nejaká <coughs> nečinnosť tam, tam vznikla. A je depresia e, je to zlý stav, hej? A je to stav zlý stav duchovný, alebo telesný, že proste nejaký skrv, práca organizmu. Je to... Človek je duševno telesná Bytosť, čiže to všetko so všetkým súvisí. E, telesné vášne môžu priesť človeka do depresie, duševné, duchovné vášne môžu priesť človeka do depresie. To je rôzne. Ale to všetko tak jedno s druhým súvisí. Je zdravé telo, e, myslím tým naozaj zdravé, nielen silné, ale Takže harmonicky fungujúce, v súlade s dušou, napomáha tomu, aby depresia nebola zase naopak, disharmonicky fungujúce telo, zase môže zhoršovať ten stav depresie a tak ďalej. A, čiže za, keď hovoríme, že za každou depresiou je nejaký hriech, tým nechcem povedať, že tu nás sú zbytoční uh, psychiatri. No to Ej, bola Hank, ďalšia otázka, že jasne, so, so, s tým, ako, ako som predpokladal, že na to mieríš, uh, nie nie sú zbytoční. Aj Sv. písmo hovorí, neodháňaj od seba lekára, lebo aj jeho stvoril Boh. Čiže lekári, to je z Božej vôle, on, ich, to, ich im Boh dal takýto dar, oni sú potrební. Uh, hoci by liečili iba čiste liekmi a fyzickými postupmi, pretože fyzické postupy a lieky účinkujú síce krátkodobo, ale okamžite. A mnohým takýmto ľuďom v depresii treba okamžite pomôcť. Mm -hmm. Hej, a e, im treba dať lieky častokrát, aby nespáchali samovraždu, aby e, nezomreli možno od neviem čoho. Čiže im treba pomôcť, tam maj, majú miesto psychiatri, oni majú robiť, čo robia a to je veľmi dobre. Teda nie je až tak správne... Iba sa, ako keby liečiť v cerke, keď sú o vysokej depresii, ale aj ísť za tým lekárom. Áno, po lieky. Hej, on, on môže dať takú prvú pomoc, dať lieky, ktoré utlmia určité veci a pomôcť tomu človeku nejako ten, ten najhorší záchvat uh, utlmiť a uh, lieky z pravidla treba brať aj pravidelne, hej, istý čas, lebo oni pôsobia pár hodín, hej, čiže je treba uh, to brať dlhšie, dlhšie kým ale... Sa ne, neodstraní príčina. A to už e, sa obávam, že psychiatri nedokážu he, e, odstrániť príčinu. Ale dokážu veľmi úspešne liečiť e, symptómy, jej príznaky. Áno, a to sa svedsky rieši, že podľa áno, psychiatri e, sú rie, liečia ľudí e, proste liekmi, no ale aj vlastne ľudia vlastne zo svedského prostredia hovoria, ale to nestačí, treba navštíviť aj psychologa. No a teraz áno, ako je to áno, v tomto? Tento psychológ môže pomôcť riešiť veci duševné, neduchovné. E, tiež je na mieste. On môže napríklad tomuto človeku poradiť ergoterapiu. Hej, aby pracoval. Aj oni odpozorovali a je to predsa veda, ktorá asi určite má dobré ciele a dobré úmysly a sú tam ľudia, ktorí zodpovedne a usilovne pracujú na dobrej veci. Čiže oni odpozorovali mnohé tieto terapie všelijaké, ktoré môžu pomôcť a v, môžu e, do veľkej miery pomôcť týmto ľuďom, e, aby sa tak trošku z časti e, odstranili aj tie príčiny, aby, aby tá depresia neprišla opäť. Hej. Ale je tie možnosti, ich sú čiste ľudské a teda obmedzené. Hej. iba v, v niektorých prípadoch, iba do istej miery a tak ďalej. A potom je tu na Boh, ktorý pôsobí cez cirkev, cez sveté tajiny, ktoré s pomocou e, duchovne silnejšieho človeka môžu človeku pomôcť uzdraviť tie najzákladnejšie, najvnútornejšie, najdôležitejšie a najväčšie príčiny tej depresie. E, pretože ak uzdravíme iba telo a iba tie duševné nejaké niektoré schopnosti a neuzdravíme duchovný život u človeka, e, tam stále zostala nejaká podstatná časť chora, ktorá opäť znefunkční aj tie dve ostatné. E, čiže je treba komplexnú starostlivosť od človeka, aby bola aj duchovný život e, zdravý, aj duševný, aj telesný, aby sa celá bytosť človeka dostala do normálneho harmonického zdravého stavu. A majú depresie a úzkosť po ich vyliečení? Nejaké dôsledky môžu niečo na človeku zanechať? Depresie? Depresie, úzkosti. No určite, depresia je vec, ktorá spôsobuje obrovské utrpenia, tak ako každá iná bolesť, postihuje aj, aj telo, aj mozog, aj nervy, nervovú sústavu, aj, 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 aj telesné orgány a všetko. Hej, tam pri depresii to postihuje, môže postihnúť všetko možné na svete. Určite. A aký je rozdiel, lebo sme začali vlastne tu aj posledný poslednú časť a to je úzkosť. Aký je rozdiel z duchovného pohľadu medzi úzkosťou a medzi depresiou? Poviem, čo je úzkosť. Úzkosť po grécky sa poje stenochoria. A stenochoria sa skladá z dvoch slov, stenos a choros. Choros je priestor a stenos je úzky. Čiže človek má pocit, ako keby bol v nejakom úzkom priestore alebo... Ešte presnejšie povedané, v jeho vnútri stratila jeho duša priestor pre svoju existenciu. Jednoducho ju niečo obmedzuje, niečo jej bráni normálne fungovať a normálne sa prejavovať, žiť. Svetý Jan Kronštátsky to opisoval tak, že to spôsobuje hriech a opísal to dokonca sám na sebe vo svojom denníku, ktorý sa volá Môj život v Kristu. A v tom denníku píše, že dneska som odsudil zase kuchárku a hneď som zistil, že som stratil priestor v duši. Čiže pocitil úzkosť. Jeho duša nemala priestor. Bola ako keby sputaná. Bola niečím utlačaná, niečím obmedzovaná vo svojej normálnej, normálnom fungovaní. A okamžite som sa kajal a Boh mi vrátil priestor do duše. Hej, tak v denníku píše. Čiže to pokánie, opätovné obnovenie tých vzťahov s Bohom a s ľuďmi spôsobuje, že aj duša nepociťuje už úzkosť, ale slobodu a priestor. Hej, ešte prečítam jednu myšlienku, že ak sa... Srdce zmieša s e, fyziologickými procesmi a ak sa podriadi tlaku vonkajších okolností, ak človek sa začne riadiť iba čiste vonkajšími okolnostiami, že e, e, ak, aké je počasie, e, čo mu povedal sused, e, aký mal deň v práci a podobne, e, ak sa riadi iba vonkajšími okolnostiami a takto e, žije dlhodobo. Hej, že všetko o ňom ňoho rozhoduje telo a vonkajšie okolnosti. Výsledok je oslabenie vzťahu s Bohom a s ľuďmi a snaha využiť ľudí k posilneniu svojej vlastnej slobody a šťastia. Namiesto človek, aby svoju vnútornú slobodu mal vo svojom vnútri, aby jeho duša bola slobodná, snaží sa zotročiť iných ľudí, aby tým si urobil dobre. A na tom, aby budoval svoje šťastie. Nikdy ho nevybuduje. He, lebo naša sloboda, ak ju nemáme v sebe, my ju nezískame tým, že budeme mať väčší dom, alebo viac peňazí, alebo že nás budú všetci musieť počúvať, alebo že iných zotročíme. Nie. Budeme iba nechcení, nenavidení, ľudia, ktorým sa bude každý vyhybať a budeme ešte opustenejší, než sme boli. Čiže riešenie vždy je odstrániť hriech, zmieriť sa s Bohom, zmieriť sa s ľuďmi, preto Kristus hovoril stále, vy poriešte veci ešte, kým slnko zapadne, vy poriešte veci ešte, kým ste na ceste s človekom, akým vás odovzdal sudcom. Rýchlo, rýchlo rieši veci s ľuďmi, veci s Bohom, pokánim, odpustením, zmierením, aby sme mali vo vnútri pokoj, aby sme mali vo vnútri čisté svedomie, aby duša mala priestor a vtedy není tam úzkosť. E, toto je jediné riešenie. Vonkajšie okolnosti nie sú v tomto e, rozhodujúce. E, vieme e, listy optinského starca, myslím, sa volal Nikon, jeden z posledných optinských starcov, ktorý bol v väzení, e, bol v e, nejakom pracovnom tabore, e, bol chorý, myslím, že na tuberkulózu a písal v liste, že môjmu šťastiu nie je konca. E, vonkajšie okolnosti môžu byť strašné, a človek úplne šťastný, lebo je, je vo vnútri v poriadku. A zase poznáme kopu ľudí, ktorí majú všetok luxus okolo seba a vo vnútri sú trosky. Čiže to, to je podstatné, aby, aby úzkosť vyliečiť nevyhnutne musí pomôcť uh, uh, uzdravenie duše. Toto jediné pomôže trvalo a navždy. Rozšírenie bytu pomôže na, na pár dní, možno týždňov potom človek bude chcieť ďalší byt. Hej, a potom bude chcieť výlu, A potom bude chcieť tri víly. A potom bude chcieť desať vil A takto bude do nekonečna pod niečom túžia niečo hľadať a nikdy nenasytí svoju dušu, lebo duša sa nedá nasytiť vilami. Hej, ani, ani bytmi, ani izbami, ani autami, ani, ani ničím. Hej, čiže e, musí byť, tá, tá, ten byt mu pomôže, hej, preto aj psychológovia všetci hovoria, že urob si prechádzku a neviem čo všetko dobre, na pár hodín až pár dní. A potom... Hej, preto je tá psychologická pomoc užitočná, dobrá, ale ona je obmedzená krátkodoba, lebo ona je iba ľudská. Nemá perspektívu v podstate do Má, unosa. ale krátkodobu. Je iba ľudská. A všetko iba ľudské je vždy obmedzené. Na, naše svaly, to ja dokážem vyhnúť možno 50 kg. A bodka. Neviaci. A Boh, aj celý vesmír. Ej, čiže e, moje sily sú vždy trošičku. A takisto aj, aj ten, tá prechádzka, aj tie hory, aj tá dovolenka, aj, aj, aj tá cesta, aj, aj ten, ja neviem čo, všetko. Ej, aj Napríklad aj Starec si hovoril tam niekomu, že keď e, pociťuje nejakú takú e, v taký zlý stav duševný, že mu nejako, neviem presne, aký duševný stav išlo, ale z taká jak ponorková choroba, hej, že človek sa veľa snažil, povedzme, a veľa pracoval, aj modlil sa, aj všetko, ale predsa je taký nejaký, už nevláze toľko, tak mu hovorí, že choď do nakupného centra, tam sa poprechádzaj poriadne, a sem tam raz za čas, hej, a ti to trošku pomôže, lebo ešte ty ešte nie si angel, že by si stále len sa modlil, takže potrebuješ sem tam trošku aj si takto oddychnúť, hej, doslova takú radu dával. Ale to je rada, ktorá pomôže na chvíľu. Ona nevyrieši problém. Ani nič väčšie, ani trvalé, ani nejaké dlhodobé neporieši. Ale na chvíľku to má, áno, svoj význam a môže to tomu mm. človeku danému pomôcť uvoľniť paru, aj ak sa hovorí trošku. Čiže v podstate, keď tak si to vezmeme, tak dôležité je obsiahnuť všetky časti ľudskej osobnosti. Duchovnú, duševnú, telesnú, aby sme boli naplnení vo všetkých ano. smeroch. My kňazi by sme nemali uh, rozprávať proti lekárom ani proti psychologom a oni by v žiadnom prípade nemali rozprávať do duchovných vecí, do kňazov, ani proti kňazov, ani proti cirkvi ale v normálnom stave by sme sa mali rešpektovať, doplňať a len vtedy môžeme ľuďom pomôcť sa plnohodnotne uzdraviť, hej, keď budeme navzájom spolupracovať a nie proti sebe nejako bojovať. Ja som našiel ešte jeden citát, ktorý by sme si mohli aj lepšie objasniť, ktorý, na ktorý som si spomenul a som ho našiel. A poštol Pavol hovorí Korintianom, že Korintiania otvorenie sme k vám hovorili svojimi ústami, a naše srdce sa rozšírilo pre vás. Nie ste stiesnení v nás, ale vo svojom vnútri ste stiesnení. Mm -hmm. Čiže ja to takto chápem, že uh, aj pre prijatie Božieho slova človek musí mať uh, dostatok miesta vo svojom srdci, aby nebolo, sties, aby nebolo môžem, vypchaté hriechom a málo priestoru pre Boha, ale, ale uh, má tam byť dostatok priestoru pre Božie slovo. Tak. Takže takto. Dobre, tak ja by som chcel poďakovať... len poslednú myšlienku od lásku, lebo som celý deň mohol dokončiť. Keď sa láska, vaše lásky pokazí v človeku, vznikajú z toho všelijaké možné negatívne pocity a nenavisť. Láska sa môže zmeniť na nenávisť. A preto sa aj hovorí, že čím viacej sa ľudia mali radi, tým viacej sa nenavidia, keď sa rozvedú. Hej, napríklad, hej, keď nedali to do poriadku, potom je o to väčšia e, nenávisť, lebo ich láska sa zvrhla. Hej, a tak sa môže stať s každou dobrou vášňou, že ona sa ako rakovina zvrhne a obratí sa proti človeku. A vyplodom potom je úzkosť a depresia. Vyplodom tej ochorenej e, vášne, hej, sprievodný jav, sú potom všelijaké tie stavy. Smutok, strach, úzkosť, depresia a všetko možné. Hej, to sú mm -hmm. uh, uh, vylúčky, efekty hej, toho pokazenia nejaké vášne. Čiže v podstate depresie je neinvestovaná láska. Neinvestovaná, hej, neopetovaná, neinvestovaná láska, mm -hmm. nečinnosť v nejakom smere, z nejakých príčin, možno ne, ne, nevždy uh, toho človeka, hej, niekoho, o jeho okolia. Hej, mm -hmm. ľudia dokážu človeka dokaličiť. Hej, my vieme niekedy dokaličiť in, iných ľudí. A možno aj... aj toho človeka, ktorého máme práve pred sebou, na ktorý trpí takýmito problémami, niekto dokaličil, nemusel to byť iba on sám. Ja by som sa chcela ešte tak na konci opýtať, prečo je dôležité túto tému riešiť práve teraz, keď sa hovorí, povedzme, že prichádzajú sviatky pokoja, pokojné obdobie, predrožestvenské ochvíľame sviatky Hristovoho narodenia. Pre, prečo teraz riešime túto tému? Má to nejaký konkrétny dôvod? Uh, teraz to riešime len preto, že teraz sme túto otázku dostali od diváka, ale má to aj taký by som povedal súvis, nemá to priamo súvis, ale z hodokolností to súvisí s tým, že pred sviatkami tzv. vianočnými vstupa počet depresí a samovražd a rôznych zlých stavov u ľudí, úzkostlivých stavov. Myslím si, že je to spojené s tým, že človek nezdravo sa alebo vôbec sa nepripravuje, alebo zlým spôsobom sa pripravuje na sviatky, alebo sa nejak nepripravuje, alebo vôbec im nechápe, je tým sviatkom. Má nesprávne očakávania od týchto sviatkov, vidí v niečom úplne nesprávnom ich podstatu a tým pádom je sklamaný, zničený, uh, urazený na ľudí, na Boha niekedy a tak ďalej. No a potom upada do všelijakých takých stavu. Aké sú teda tie správne očakávania od tohto obdobia? Správne, správne očakávania? Ja Keď môžem no. ešte, aby som, som doplnil, nedávno som počul taký e, rozhovor, to bol úplne akože zo svetského prostredia, no a to bolo s jednou, nebudem ako menovať aj a takto, s jednou, s e, jedným človekom, bola to žena, ktorá sprostredkovať výlety na všelijaké také exotické miesta, tam myslím, že konkrétne sa jednalo o Tibet a tak ďalej, tieto také obľúbené destinácie. No a až ma zarazilo, akú neoveteľnú pravdu povedala, pretože väčšinou sa hovorí, že príde tam oddychnúť, zabudnúť na svoje problémy a tak ďalej. A ona hovorí, že a inak to je veľmi známy človek ako z takého prostredia zvonku no a e, hovorí, že e, ja svojim klientom vždycky hovorím, že... Uh, ona to tak ľudovejšie povedala, ja to poviem inak... Uh, uh, ten, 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 ten neporiadok, toto to všetko zlé, ktoré, ktoré máte na Slovensku, si nesiete do Tibetu, tam s tým budete a sa vrátite naspäť na Slovensko. Uh -huh. Čiže takto je v podstate aj s tými sviatkami, pokiaľ my neporiešime, ako sme teraz celý čas hovorili, problém uh, rožerské sviatky sami o sebe nás nejakým spôsobom nevyliečia, hej, proste, keď mm -hmm. my nebudeme pracovať mm -hmm. na sebe. Hej. Ono to vtedy vychádza, keď človek na siatky čakal, že niečo dostane, že, bu že ho obklopia ľudia svojou nejakou láskou a tak ďalej. To je prirodzená túžba človeka byť milovaný, mm -hmm. ale to, že človek zostal sám, má tiež nejaké svoje príčiny a sú veľmi rôzne. Čiže Takému človeku by trebalo zase pomôcť rozmotať ten úzol, že prečo si ty vlastne sám, prečo okolo teba nikto nie je, ako si do toho stavu došiel a to môže byť veľmi, veľmi rôzne. No a celkovo to je jedna vec. Druhá vec, najlepšie je nič nečakať a nič nechcieť. Najlepšie je chcieť len, aby bola Božia voľa a Božia voľa je jasná. Božia volia, aby sme boli s Bohom, aby sme tie sviatky prežili s Bohom a s ľuďmi. Aby sme čosi pre ľudí dobre urobili. Potom na sviatky je, dobre, je potrebné sa aj pripraviť pôstom. Máme na to roždestvenský pôst pred christovým narodením, ktorý ale musí byť duchovno-telesný. Nemôže byť iba duchovný alebo iba telesný, musí byť jeden aj druhý a vtedy je šanca, že človek sa takto harmonicky uzdraví a potom môže prežiť tie sviatky naozaj v takom v takej zdravom rozpoložení. Ďakujem, ďakujem veľmi pekne za prvú časť nášho rozhovoru. No a teraz by sme dali priestor e, otázkam našich divákov a sledovateľov a teda má priestor Štefan. Tak ďakujem pekne. Otázky nemáme žiadne. Máme síce dosť teda veľa tých našich, našich rodin sledovateľov, ktorí nás pozerajú, ale otázky zatiaľ nepoložili žiadne. Každopádne teda by som rád uvedol niektoré z takých pozdravov zaujímavých. A teda píše nám Pavol zo Sloviniek. Sláva Isusu Christu, pozdravujem všetkých a za kulisy milovaného brata Štefana. Boh vám žehnaj. Ďakujem tak, pekne Lano, ďakujeme. Ďakujeme pekne za, za tento krásny pozdrav. Takisto Eva Tarasovičová píše, Pán Boh zaplať za krásne a poučné slova. Slovo Bohu za všetko. Ďakujeme za pozbudenie. Ďakujeme veľmi pekne. A tak ešte uh, brat Jozef nám píše, ďakujeme za poučné slova. Ďakujeme. Jeho boh ďakujeme. Takisto tu máme, máme priania. Uh, požehnaného večera a srdečné pozdravy. Ďakujeme za nich. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. No a prechádzame k poslednej časti nášho podcastu. Zvykneme vždy dávať citát a ja by som sa teba chcel opýtať na nejaký výrok zo svetého písma, práve ktorý teba, práve, kolik, práve taký, ktorý teba oslovil v súvislosti s tou tak to nech nazvem dobrou duchovnou životosprávou, nejaká taká dobrá rada, taký impuls. Uh -huh. e, tak u, už som to niekde spomínal, taký výrok, ktorý mňa najviac e, nadchýňa, je čaša tvoja, upojavajúš, mňa ako državná, i milosť tvoja, že mňa života môjho. To sú slova úplne super, hej, pre mňa, také najviac na mňa pôsobia, že e, čaša tvoja hej, Eucharistia, e, telo a krvísus sa christa má, poji, má siti ako mocná a tvoja milosť ma poženie po všetkých dni môjho života. Nič krajšie nemôže byť. No, tento výrok sa mi zo svetého písma najviac páči. Ďakujem, ďakujem veľmi pekne. Daj Bože, aby sme s Božou pomocou pochopili týmto takým dôležitým podstatným princípom duchovného života, ktoré sme si spomínali, Daj Bože, aby sme všetci došli potom aj k tomu prameňu, ktorým je sveté príjmanie, ktorý je liekom, ktorý je spasiteľným liekom, ktorý je veľkou pomocou a v týchto všetkých rôznych ťažkostiach, ktoré, ktoré, ktoré v našich životoch máme. Ale zdá sa, že ešte máme nejakú Ale reakciu. Prišli nám takéto náhle reakcie od našich sledovateľov. Píše Benjamin Gray, tak. Ďakujeme za skvelý podcast. Otázky nie sú ani potrebné, lebo ste odpovedali na všetko. Buďte blahoslovení. Sláva Isusu Kristu. Sláva, Sláva na Víky Bohu. Sláva na Bohu. Ďakujeme veľmi pekne za veľmi pekný komentár. A, A ešte otec Marek Balog nám píše, že srdečne pozdravujeme, drahí otcovia. Ďakujeme, otec Marek. Takisto pozdravujeme. Takisto pozdravujeme. Uh, chcel by som poďakovať aj našim divákom, aj nášmu divákovi, na ktorého podnes sme dneska urobili Podcast. Veľmi sa tešíme tomu, že máme veľa komentárov, veľa rôznych reakcií, ktoré nás takto nakopávajú do ďalšej práce a vidíme to, že tvoríme spolu. Komunitu, že nie sme, nejaký, nie sme nejakým spôsobom od seba odrezaní, ale prostredníctvom týchto vašich komentárov, ktoré nám posielate, cítime, že ste s nami a takýmto spôsobom nás to spája. Takže vďaka Bohu za to určite, ktokoľvek by ste mali zaujem o nejaký, nejakú tému, kľudne posielajte. No a my sa podľa možnosti posnažíme na to zareagovať. Ja by som chcel, tak ako máme poslednú dobu zvykom, pripomenúť najbližšie sviatky alebo rôzne významné dni, ktoré nás v najbližšom čase čakajú, tak zajtra e, je veľmi významný sviatok počatia pre Sv. Boh e, ktorá je matkou nášho spasiteľa a u nej sme mohli vidieť, aj vidíme, taký zdravý, duchovný e, štýl človeka, ktorý e, bez slova pomáhal e, iným, slúžil iným a práve za to, aj za to si pre Sv. naša Bohorodička vybudovala taký, takú, takú obrovskú úctu ako človek, ktorý, ktorý bol sluha a predsa eh, veľký človek. Takže takto. V nedieľu máme sviatok svetého Spiridona Trimifunského. Veľmi taký obľúbený sviatok týchto posledných dní v roku. No a na budúci piatok... Eh, je sviatok alebo pamiatka svetého proroka Daniela a troch mladencov, s ktorými sa stala zazračná udalosť v peci. Mňa to tak zaujalo, pretože je to momentálne obľúbená epizóda biblických príbehov mojich synov. Veľmi to majú radi a je to naozaj až neuveriteľné pozerať na to, ako mali obrovskú vieru, absolútne neochvejnú tvrdú ako kameň v úplne cudzom prostredí Babilónu, v absolútnom pohanstve si dokázali zachovať vieru, daj Bože aj nám, takúto pevnú vieru a, a duchovné zdravie. Nakoniec by som chcel poďakovať v prvom rade Bohu, vďaka ktorému sme mohli dneska porozprávať o týchto vážnych témach, potom e, otcovi Štefanovi za to, že nám priblížil všetky tieto veci, potom takisto Aničke za pomoc pri moderovaní e, našim technikom. No a takisto, ako som spomínal aj všetkým vám, prejme vám všetkým Bohom blhoslovený čas, zvyšok, týždňa a všetko dobre do roždesenského pôstu. Ďakujem pekne. Ďakujem. Dobre.